Zdravím vás, kryptonisteri, na mojom videu, na mojom kanáli CryptonVest, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár najzaujímavejších správ, ktoré som vyťahol z marketu. Prakticky ten market vyzerá skoro identicky ako včera a predvčerom. Uh, nič príliš veľké sa tu neudialo, tie správy sú skoro kumulatívne, hej, Bitcoin is going to the moon, uh, alebo ideme na 16 000 dolárov, čiže jedna druhá strana, proste máme tu zástupcov tých, čo proste odpalujú Bitcoin už na 100 miliónov dolárov, uh, ďalšího ho dumpujú na 16 miliónov dolárov, Mangox, obrovský, uh, obrovský strašiak v skrini, následne Nemci predávajú, veľa ryby nakupujú, ETF-ka nakupujú, uh, čiže zhruba sú to tie isté story, ale niečo extra som vyťahol, čiže poďme sa teda pozrieť na to, čo nám na market. Ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí podporujete tento daný kanál minimálne nejakým tým lajkom. Like Pozrieme sa na to, čo nás čaká a čo nás neminie. Čiže, čo sa týka jednej veci, príďte určite na Patreon, sú tam zopár zaujímavé veci, mám tam aj ďalšie veci, ktoré pridávam už do budúcna, čiže mám pripravený prvý odpredaj. Následne som dnes nádherne ráno o 8.00 stanovil takýto krásny time frame, alebo teda trading príležitosť pre všetkých Patreonov, hej, keďže tam bola nádherná 45 minútovka a takéto krásne zatvorenie a toto som písal o 8. Škoda, že Bitcoin sa odpredne pohol, ale hej, zatiaľ teda krásny setup, čiže strašne veľa vecí nájdete na Patreone, nájdete tam fakt, že rôzne setupy, rôzne zaujímavosti, ktoré budeme pomaličky, pomaličky riešiť a hlavne teda, keď príde mimoletná sezóna, Dávajte si zajtra teda hlavne bacha na tie teploty, keďže to bude úplná psychopatia a zajtra máme ešte možnosť si oddychnúť, keďže štvrtok a piatok by mal byť volatilný a tým pádom by ste mali byť pripravení na tú volatilitu. Dobre, čo sa týka marketu, market cap zažíva dumpola party minimálne, čo sa týka volume. Volume zaznamenáva veľký dip z 95 miliard dolárov na hodnotu 68 miliard dolárov, čiže vidíme tu ustálenie marketu a jednoznačnú nechtíč ísť smer či už continuation, smerom dole, alebo e, smerom hore. Čo sa týka fear and Grid Indexu, ten je na 37. A už e, prichádzame do zóny strachu, čiže stále tu máme viac negatívnejší sentiment ako pozitívnejší sentiment, čiže dávajte si všetci bacha. E, Bitcoin zatiaľ teda na hodnotách 57 700 dolárov, čo sa týka najväčší výťazov dneška, tak tu je stále TIA, ktorá rastie, máme ju v portfóliu, čiže toto je vynikajúce vidieť. Takisto aj Tao Token sa zobúdza po tom heku, ktorý tam mali, čiže 15% progres, Sei, Jupiter, Ronin, Vichain Bong a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je iba Chubby, Notcoin, Pepe, Core, Avalanche, Arb a poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market alebo konkrétne, čo nám prináša Bitcoin. Čiže zatiaľ teraz setup je veľmi extrémne jednoduchý. Prakticky sprtová hodnota alebo teda nie supportovka, supportovko máme celkovo jasnú, ale rezistenciu máme takisto oveľa jasnejšiu. Čo sa týka nejakého progresu, ako náhle začneme zatvárať práve nad úrovňou 50 8260 dolárov, tam by mala prísť veľká pozitivita a následne supportová e, hodnota nie je niečo, nie je taká úplne čistá, ale je to niečo okolo tých hodnú od 56 000 dolárov až 55 500 dolárov. Zatiaľ teda naladenie na tých menších timeframe je veľmi pozitívne, či už 15 minútovka alebo 5 minútovka stále ostáva bully, stále ostávame nad hodnotou 200, stále indikátory vyzerajú bullish, ale bácha, sme pri tých hodnotách rezistencie, čiže patria oni, viete čo máte robiť pri týchto daných úrovniach, čo sledovať a všetci to už aj vy vidíte čiže reakcie na to budete môcť mať čo sa týka nejakého došortovania skôr by som sa pozeral práve na tú 5 minútovku keď zaž zaž zažijeme prepad cez hodnotu 200 a potom na to reagovali čo sa týka väčších time vyzerá tu vynikajúco minimálne trená 4 hodinov, čo sa týka 4 hodinov, máme tu mierne recovery, pokiaľ sa budeme udržovať nad hodnotou 56 780 dolárov, vôbec by som sa nepozeral na nejaký short, práve keď príde otestovanie tejto danej úrovne a odraznenie, bude to extrémne bulý správa. Ja robím, čo som povedal už Patreonom, hej, pri týchto daných hodnotách a pri týchto úrovniach, už si strážim tie svoje longové pozície a budem ich držať aj naďalej, lebo zatiaľ teda dôvod na ďalší do, do odpredaj tam nie je, Chcem upozorniť ale na jednu vec. Ja teraz skalpujem, lebo nič iné a nič lepšie sa tu nedá prakticky robiť, ale bacha, lebo tu máme, toto je, toto je flag alebo penan, alebo už to volajte hoc ako, toto je continuation pattern. Čiže treba si dávať bacha, keďže je tu šanca toho, že by sme mohli ešte vyklesať a mohli by sme ísť ešte nižšie. Minimálne ten target by mohol byť zhruba takýto, čiže keď sa pozrieme na nejakú breakdown pozíciu, kde by sme to mohli hitovať, alebo kde by sme mohli až ísť, tak je to až hodnota 45 tisíc dolárov. Čiže bacha práve na tom sentimente to vidno, že proste sme negatívnejšie naladení na sentimente, aj na tých väčších timeframe sme ešte neprekonali nejaké zásadné hodnoty a línie, ale čo sa týka tých menších time tie menšie time vyzerajú zatiaľ teraz skvelo a aj to udržiavanie Bitcoinu je zatiaľ teraz skvelé, keďže Nemci stále dumpujú ten svoj Bitcoin a Bitcoin sa udržuje na týchto na úrovniach. Čiže zatiaľ teda nemôžeme rozprávať o to the moon a okamžitá pozitivita alebo niečo také. Na tých malých time sa dá longovať, dá aj shortovať, ale čo sa týka nejakej dlhodobej perspektívy, zatiaľ teda potrebujeme sa pozerať práve na tej väčšie time frame, kedy potrebujeme vidieť práve prelomenie hodnoty 21 a 30 na 12 dní, čiže minimálne 58 600 až 59 500 dolárov. Na daily je to takisto tá hodnota 59, 58 800 až 59 000. To sú hodnoty prakticky 200 rezistencia predchádzajúceho supportu. Čiže Bitcoin ešte zatiaľ nie je stále z toho najhoršieho vonku, minimálne na tých väčších timeframech, ale na tých menších timeframoch je tam predsa len nejaká zaujímavá price akcia. A tu na je to upozornenie, dávajte si bacha, predsa sme na tých hodnotách rezistencie, môžeme sa ťahať ešte vyššie, ale hej, už treba byť opatrný, treba si posúvať aktívne tie stopky do plusov. Teraz je práve takýto čas a hlavne keď vidíme takú malú volatilitu, ktorú vidno na markete, okam reagovať na to, čo nám prináša Marke. Čiže bacha na to, nenechať príliš veľmi tie pozície vo veľkom optimizme a nakoniec budete vyhodení likvidačkou po prípade stopkou v mínuse. Čiže ak máme profit, treba si ho zabezpečovať. Viacerí Patreoni mi aj napísali, že odkedy začali brať profity, tak to portfólio vyzerá trošička lepšie, hej, minimálne pozitívnejšie. Čiže má to svoje opodstatnenie pri tradingu na páke brať nejaký ten profit. Link na nájdete v deskripcii na najlepšiu burzu, ktorá je. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prinášajú dáta. Dáta sú jednoznačne optimistické, keďže bitcoinové ETF-ka prilákali zhruba nejakých 300 miliónov dolárov a tu na vidíme, že proste ten buy, že ten dip sa jednoznačne nakupuje a rôzne spoločnosti proste majú stále záujem o nakúpenie tohto dipu. Investori sa pozerajú na nakúpenie, investori celkovo v globále zainvestovali 440 miliónov dolárov, ako som už o tom rozprával do viacerých fondov a ETP Pečok, čiže ten buy the dip tu zatiaľ teda funguje. Takisto aj veľa ryby za začali nakupovať, čiže zatiaľ teda je tu jednoznačná pozitivita, že hoď koľko bitcoinov bude dampnutých na market, sú tu ľudia, ktorí to budú stále dokupovať, čiže myslím si, že pozitívna správa, zase to volium je proste slabé, hej, necelá jedna miliarda dolárov obchodovaná na volium, alebo teda v objemoch na bitcoinových etf -kách. Čo je zaujímavejšie sú liquidation, tie sa zatiaľ teraz teda nerozbehli, ale sme na veľmi zaujímavých hodnotách, kedy fakt, že nie sme bullish, nie sme nejako extra bullish, ale nie sme ani extra bearish, keďže som vám ukazoval tie hodnoty, že volím sa nám trošička vytratilo a teraz je prakticky boj medzi, alebo o to, že či bude prekonaná hodnota rezistencie, alebo bude prekonaná soprotovka a čo nám k tomu môže dopomôcť, aby sa spustila panika alebo veľký ošiaľ, sú likvidačky a pozrite sa na tie psychopatické pozície ako okamžite v tomto slabom markete, čo sa volatility týka, nastupujú do pozícií longery a takisto aj shortery. Shortery sú teraz, alebo teraz sú na menších pozíciách než longery, ale tu nám môže sa rozpútať ešte nejaká panika smerom dole, hlavne teda keď budeme blízko pri tých úrovniach 58 300 dolárov tam začnú byť shortované likvidované shortové pozície ale to by nás nemalo nejako príliš veľmi od Pali smerom hore na nejak šialené číslo, možno maximálne k tej hodnote 60 tisíc, ale ako náhle sa Bitcoin pohne na pod hodnotu 56 700 dolárov tak tam nás to môže fakt, že ťahať minimálne k tým hodnotám 50 tisícky, lebo tie likvidácie e, môžu byť až e, na úrovniach 760 miliónov dolárov, ako náhle Bitcoin by sa pohol niekde k hodnote 54 tisíc dolárov. Čiže hej, toto určite treba sledovať, hlavne teda, keď máme menší volium a keď prináša, alebo keď prichádzajú veľmi dôležité správy. Čiže dneska, ako som na to upozorňoval a príliš veľa sa nič nestalo, e, Pavel. Pavol sa vyjadroval na um, terajšiu tému okolo uh, ekonomiky. Uh, neprezradil vôbec nič. Ej, čiže to je taká tá klasika medzi Pavelom, uh, Ostávajú prakticky na tom istom, ako bol Bitcoin na uh, tom brutálnom supporte. Pavel neprezradil vôbec nič. Um, čo sa týka takého úrievku, uh, tu na, na uh, Bitcoin uh, systémy s Mekimi, neviem, že prečo, ale OK. Um, nájdete takýto článok, uh, kde máte vyhajtované, čo prakticky povedal, alebo ho nájdete na Twitteri na mojom Twitteri, kde som zdieľal práve tento daný článok. Čiže inflácia, stále sa pozerajú na tú infláciu, že proste dojdú a dokopú to niekde k tým 2%, ale tie dáta ešte nie sú až také pozitívne, aké očakávali, hlavne teda v, od začiatku nové, od začiatku roka, alebo teda v prvom kvartáli neboli tie dáta nejako príliš veľmi extrémne pozitívne. Zatiaľ teda sú tu stále ešte veľké risky toho, že by mohla prísť zvyšená inflácia, alebo že by sa tá inflácia mohla zvýšiť a preto sú práve opatrní uvidia, hej, ako budú nasledujúce dáta prosviejať americkej ekonomike, ale zatiaľ teda nevidia žiadne problémy a nevidia dôvod na to, aby mali dampovať tie úrokové sadzby nejako smerom dole. S tým ale príliš veľmi nesúhlasia viacerí analytici, ktorí rozprávajú o tom, že práve Fed a práve Pavel tými rozhodnutiami, ktoré robia, hež, že neznižujú úrokové sádzby, môžu dokopať e, práve Ameriku k obrovským prepadom alebo obrovským stratám, skrz toho, že e, zač môžu začať kolabovať e, banky. To by prospelo celkovo e, Fedu, z toho, že aspoň by nebola veľká, veľká inflácia. E, čiže uvidíme, že ako to celé dopadne. Zatiaľ, teda, myslím si, že môžeme byť celkovo spokojní s tým, že sa e, neznižujú úrokové sádzby, a to minimálne skrz toho, že Fed jednoznačne ešte neprichádza k keďže ten pivot znamená, že príde Dampola, Park, Dampola na markete, alebo teda príde prepad SCP-500 marketu, lebo stále to tak bolo z historického hľadiska, čiže tu na zatiaľ by sme mali byť celkovo spokojní. Spokojný je aj hlavne teda SAP financial market po tých vyjadreniach Pavla, kedy zažívajú nový all time high, už aby Bitcoin začal napredovať. Čiže keď chcete určite, choďte na môj Twitter, nájdete tam tento článok, kde si môžete prečítať také tie výriv, úrivky z toho, že čo prakticky on povedal. Dobre, zajtra prakticky by sme mali mať kľudný deň a to hlavne skrz z toho, že máme tam zase testimony od Pavla, ale on už sa vyjadril práve dnes. Hej, možno ešte dostane nejaké dodatočné Um, dodat, alebo sa vyjadri k dodatočným iným veciam, ale tam sa neočakáva, že príliš veľa prezradí alebo že sa dozvieme niečo extrémne nové uh, a nebude prekvapovať market. Prakticky by mal zopakovať to isté, čo zopakoval dnes. Sem tam nejakú dodatočnú vec tam môže mať, ale fakt, že málo kedy sa to stáva. Dávate si teda aj tak, aj napriek tomu bacha uh, okolo tej 4. kedy bude už otvorený market. Market by mal na to reagovať uh, v priamom prenose, hej na to, čo on bude prakticky rozprávať. Čiže okolo tej 4. zajtra si dávate bacha, ale skôr teda e, treba sa pripraviť, alebo teda to je dnes, pardon. Treba sa pripraviť na na, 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 na na, štvrtok a piatok. Hej, čiže, pardon, hej, čiže tu na máme, lebo ten dat, toto sa mi neposunulo, čiže o 4 zajtra bude mať Pavel Speech, tam neprezradí vôbec nič, keď dneska mal tu testimony, ale štvrtok a piatok sú mega, mega dáta, keďže dostaneme CPI a infláciu v Amerike, toto budú brutálne správy, ako náhle uvidíme nižšie číslo ako 3,4, Skvelé správy, 3,4 bude totálna neutralita na markete a nič by sa prakticky nemalo zmeniť a ten market by mal byť pozitívne naladený. A ak uvidíme vyššie číslo ako 3,4, 3,6,7, 3,6, 3,7. Tam to môže byť celkovo prúsera, zažijeme dumpolu party. Či už na jednom, alebo na druhom. Core inflation, na to prakticky sleduje viac FED a následne inflation, ten je dôležitý pre obyčajných ľudí. Následne potom piatok, tam budú ešte PPI, ale skôr teda oveľa dôležitejší deň bude štvrtok, čiže ak môžete, a práve preto som aj hovoril, že oddychnite si v stredu, lebo v stredu nás toho príliš veľa mi nečaká a skôr sa teda pripravte a načerpate energiu na štvrtok, keďže vo štvrtok prakticky po obede by sme mali zažiť oveľa volatilnejší, oveľa väčší volatilnejší deň, ako je to, tomu práve teraz. Dobre, Fear and grid Index je na hodnotách um, nižších alebo najnižších uh, od začiatku tohto daného roka, čiže vidíme ho na uh, 37. Vodoch. Uh, to po väčšine naznačuje, ak sa teda riadite uh, tým, že nakupovať, keď je Fear and Greed Index v panike, tak je na čase ho začať sledovať skres toho, že máme stále ešte tam jeden bod a to práve túto červenú priečku, čiže keď sme v extrémnej chamtivosti, v ktorej by sme sa mali pozerať na nákup a stále to boli, alebo teda v prevažnej väčšine, keď ste robili dca počas Extreme Fear, alebo teda obrovskej, obrovskej paniky, alebo teda strachu, tak tie nákupky boli celkovo dosť dobre z historického hľadiska. Hovorím, ak ste robili DCA, netreba to nejako slepo nasledovať, ale určite to DCA a Fearing Grid index uh, je vynikajúca vynikajúca kombinácia k tomu aby ste začali odpredávať postupne a pomaličky, alebo nakupovať postupne a pomaličky, čiže robiť DCA, uh, uh, alebo teda kumuláciu hej, DCA ko Bitcoinu, ale takisto potom sledovať ten istý indikátor aj pri odpredaji a postupne pomaličky predávať, keď sme nad nejakou hodnotou 80 bodov. Uh, čiže určite, hej, oplatí sa na to pozrieť, oplatí sa pozrieť na štatistiku, keďže tá štatistika je celkovo dobrá. Um, čiže, čo sa týka e, rôznych úrovní nákupov, e, tých stratégií je strašne veľa e, nemáme tu príliš veľmi čo riešiť, prakticky stále sme ešte v pozitívnom markete z toho dlhodobého hľadiska, nemyslím si, že by mala prísť nejaká tá panika a zase e, musíte sa na to pozerať aj takto, že veľa ľudí a veľa inštitúcií nerobí dobre nákupky, hej, čiže ak spravíte niekedy takú nákupku napríklad práve pri týchto daných hodnotách. Ešte to nemusí byť nejaká totálna katastrofa, keďže pozrite sa na MicroStrategy. MicroStrategy nakúpili za 2,7 miliardy dolárov Bitcoin a to pritom extrémne veľa nákupov bolo pri hodnote 57 tisíc dolárov, 59 tisíc dolárov, 55 tisíc dolárov, 57, 68, 67, 63, 65. Hej, čiže oni zainvestovali fakt, že extrémne, extrémne veľa peňazí práve okolo týchto daných hodnot medzi to 55 tisíckou až 67, 68 tisíckou a predsa sú spokojní, hej, nevidíme, síce Michael si je CV, ale teda asi ťažko kvôli Bitcoinu, keďže tá ich Bitcoin stratégia je stále v brutálnom, ale že brutálnom pluse, čiže hej, ne, nesnažte sa vyšperkovať do dokonalosti tú stratégiu, dôležité je mať nastavenú aspoň nejakú stratégiu, lebo hala bal ale to nemusí byť úplne najpríjemnejšie pre vás Dobre, čo sa týka investícií, tak tu je taká jedna rada od Vaneku, kedy Vanek odporúča svojim klientom, a teda aj všetkým vás, vám, že taká tá práva investícia do Bitcoinu, aj napriek tomu, že tu máme nejaký negatívny charakter na markete, hej, čiže máme tu viacero spoločností, ktoré sa možno budú pozerať na nejaký dodatočný dump, alebo keď príde, keď prídu Bitcoiny z Mangoxu, alebo teda ešte stále nemecká vláda bude predávať, keďže majú ešte zhruba nejakých necelých 40 tisíc bitcoinov na svoje súvahe a budú to pomaličky dumpovať, keďže nie je dôvod si myslieť, že proste budú hodlovať, lebo prečo by to robili um, tak aj napriek tomu Vanek um, odporúča proste mať zainvestované a mať takú tú skvelú stratégiu, čo sa investície týka do bitcoinu, aby ste sa pozerali na to, že vaša investícia do kryptomien a veľmi dobrá investícia do uh, kryptomien by mala byť zhruba okolo tých 6%, čo sa týka uh, celého portfólia. Ja to mám trošička viac, zhruba o nejakých 94% viac zainvestované, ako by oni chceli, čiže dajte mi vedieť vy že či máte rozdelené portfólio, alebo že či je to čisto krypto portfólio, alebo máte 60 na 40, 60 akcie, 40 krypto, alebo 60 krypto, 60, 40 eh, akcie, alebo akciový market. Eh, dajte mi vedieť, eh, ja som celkovo dlhodobý priazný vec práve iba eh, kryptomien a zatiaľ teda eh, nerozmnožujem svoje portfólio do iných odvetví, ehm, aj keď možno robím chybu, hej, ale zase tu na tomu chápem, tu na tomu rozumiem, tu na som ako doma a ešte jedna posledná pozitívna správa od Vaneko a One Chairs. Updateovali svoje uh, Solana ETF formy uh, a čakajú teda na výsledok. Viacero spoločnosti updateovalo aj um, um e etf a takisto aj Solana etf -ka. Je len otázka času, uh, kedy práve tieto etf hitnú market, či už ITRE e etf alebo Solana. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám zatiaľ teda pekný, chladný večer a dúfajme teda, že zajtra to nebude až taká katastrofa, že konečne sa pomýlia tí na počasí, keďže sa im to niekedy darilo a teraz sa im darí trafiať hlavne tie teplé dni. Ďakujem veľmi pekne, vidíme sa teda v ďalšom videu a čaute.